Na začiatku by som chcel hovoriť niečo o úprimnom srdci, respektíve o opasku pravdy. Hej. Myslím si, že to je jedna z najdôležitejších vecí, kde sme, lebo pozri, 6. kapitola Efeským hovorí o nejakej výzbroji a hovorí o tej výzbroji kvôli tomu, aby sme dokázali obstáť v zlý deň. Nie je otázka, či zlý deň príde, otázka je, že kedy. Nie je otázka, či príde alebo nepríde. Otázka je, že keď príde, tak či budeš pripravený. A toto je veľmi dôležitá vec. Potrebujeme byť pripravení aj na zlé dni. Hej? A dobre hovoril Andrej. treba byť pripravený. Treba byť pripravený na všetko, vo všetkom. Pozri sa. Hovoria o 30% inflácii teraz, nie? Sleduje to niekto? 30% je dosť. Keď hodnota peňazí bola 100 euro, tak teraz už len 70. No, keby si to mal v zlate, tak to napríklad neklesne tak hlboko. Buď to udrží hodnotu, alebo ti časom ešte hodnota aj porastie. Napríklad, hej. Čiže buďme múdri vo všetkom. Zaoberajme sa vecami, nech nám neunikajú veci len tak, hej, že ja sa zaoberám len touto jednou maličkou vecou. Ale zaoberajme sa vecami, pokiaľ možno, aj týmito. Hej. Kiež by som kedysi toto vedel. Nie? No, stačilo by mi vedieť to, čo viem teraz, pred 10 rokmi. Nie? Že treba investovať do krypta, alebo napríklad do Tesly. Veľa. Do Tesly. Takých 50% akcií by nebolo zlý. Ale poďme teda k slovu. V Lukášovi 8. kapitole sa píše o štyroch pôdach. Pozri, slovo je vždy rovnaké. To semeno, to nie je príbeh o štyroch druhoch semien, ale to je príbeh o štyroch druhoch pôd. Hej? Semeno je vždycky rovnaké, len ten príjimač nemusí byť vždy rovnaký. Poďme sa pozrieť na prvé semeno bolo pošliapané vedľa cesty. A keď si pozrieme, je prvá pôda, druhá pôda, tretia pôda, štvrtá pôda. Na prvej pôde, prvá pôda je na tom najhoršie. Hej? Najhoršie zo všetkých. Tam bolo semeno pošliapané vedľa cesty. Druhá pôda je semeno uschnuté na skalnatej pôde. A vieme, že to sú netrvácni ľudia, ktorí nemajú koreň, ľahko odpadávajú. V našej reči sú to bábovky, sú to slaboši, sú to trasoritky, sú to snehové vločky a sú to urevané decká. Prečo to hovorím? Pretože aj táto pôda je zle na tom. Je zle na tom. Chvíľku vydrží, ale potom odpadne. Príde niečo a on sa urazí, ľahko sa nahnevá, alebo niečo proste. Není stabilný ten človek. Chyba mu tam tá trvácnosť. Začal niečo, ale nedokončil. A tretie semeno bolo udusené v trni. To sú ľudia, ktorí sa začali zaoberať starosťami tohto sveta, bohatstvom a rozkošami života. Hej. Ja sa až čudujem proste, dneska sa dostávame presne do toho bodu, hej, ja budem dneska hovoriť trošku aj o posledných časoch, pretože to je fascinujúca téma. My žijeme momentálne v úžasnom období z biblického pohľadu. Fascinujúce obdobie. Semeno udusené v trni. Nie moc dobre. Hej?
Není na tom dobre táto pôda, pretože aj keď tento človek možno zašiel ďaleko, prišlo také obdobie, kedy on sa začal zaoberať vecami, ktoré boli mimo Božieho kráľovstva, vecami, ktoré ponúka tento svet a nedokázal odolať týmto zvodom, týmto pokušeniam. Hej. A štvrtá pôda je semeno, je v dobrej pôde, takže je to dobrá pôda, o tom hovorí Pán, a tá prináša úžitok. No a toto je to, čo by sme všetci chceli. A to je v 15. verši napísané, a čo do toho v dobrej zemi, to sú tí, ktorí keď počuli Božie slovo, v šlachetnom a dobrom srdci podržujú slovo a donášajú úžitok v trpezlivosti. Čo je tá najdôležitejšia esencia tejto pôdy? Čo je tá najdôležitejšia vlastnosť tejto pôdy? To je tá, sú najčastejšie budeš vidieť dva preklady v tejto veci. Úprimné alebo statočné srdce. Statočná pôda. Takže to je absolútny základ. Čiže, aký je rozdiel medzi tou najhoršou pôdou, kde semeno bolo pošliapané, a tou poslednou pôdou, ktorá je dobrá pôda? Prvá pôda symbolizuje absolútnu neúctu voči slovu. Absolútnu. Kedy slovo je pošliapané pod nohami. Druhá pôda, tá posledná pôda, dobrá, symbolizuje čestnosť, úprimnosť alebo ctihodnosť. No a to není niekedy, pozeral som, keď prebiehali tie protesty v Kanade, tak som pozeral tie niekoľko, tam prebieha taká diskusia, oni majú taký parlament a tam sa postavia a hovoria, že ctihodný, ctihodný. Ale keď mu povedali ctihodný, mne to prišlo, mne sa to bridilo proste, lebo na tom človeku nebolo nič ctihodné. On udupal ľudí. Lebo to, keď si pozrieš na antikristov, ktorí pobehujú teraz po tejto zemi, tak on je jeden z nich. Hej? Šliape po ľudských slobodách. Takže máme tu rozdiel medzi týmito dvomi pôdami, ten najväčší kontrast. Na jednej strane tu máme pôdu, kde proste povie, že to mi je fuk, je mi to jedno. Slovo. Absolútna neúcta voči slovu. A potom vidíme tú dobrú pôdu a tam je slovo úctihodné. Úctihodné. No, aký je to úprimný človek? Úprimný človek je človek bez pretvárky. Prečo hovorím o týchto slovách? Prečo častokrát hovorím nejaké definície? Lebo my musíme pochopiť, lebo veľa vecí sa tak za dobu sa tak sprofanovalo, sa tak znesvetilo, že dneska ani nevieme povedať, aký je to úctihodný. Hej? To sa nepoužíva dneska, takéto slovo. Takže ja sa len k tomu potrebujem vrátiť. Úprimný človek je bez pretvárky. Je priamy, je skutočný. Hej? Nepretvaruje sa. Čestný. Ten druhý význam tohto slova znamená svedčiaci o cti, poctivo zmýšľajúci a konajúci. Poviem ti, prečo sa to, lebo dneska sa to nenesie, táto myšlienka. To je proste niečo, čo dneska poctivý. Prečo? Kto? Však nikto není poctivý, nemusím byť ani ja. Čestný, svedčiaci o cti, poctivo zmýšľajúci a konajúci. Aké je to ctihodné srdce? Ctihodné srdce je hodné úcty, je vážené. Hej? To znamená, keď má niečo váhu v tvojom živote, tomu dávaš úctu. Musíme byť iní, keď chceme iné výsledky. Nemôžeme byť v tej prvej kategórii pôdy, musíme byť v tej poslednej, v tej dobrej kategórii pôdy. Ako rozpoznať,
ako rozpoznať vlastne to, čo sa dneska okolo nás deje? Je možné tieto veci vôbec nejakým spôsobom rozpoznať? Je možné poznať pravdu? Moja otázka, je možné poznať pravdu? Je možné poznať pravdu. Prečo? Ježiš to povedal. Poznajte, sú dva preklady, buď, že poznáte, že spoznáte, alebo poznajte. Takže nielen, že to je príkaz, že musíš spoznať pravdu, ale jednak, že je to možnosť, že je možné spoznať pravdu. A je to možné. Ako k nám Boh hovorí? Ja si myslím, že jedna z vecí, bo vidíte, hovoríme, keď hovoríme o pôde, hovoríme o Božom slove, tak sú ľudia, ktorí počujú Božie slovo a prináša to úžitok, a sú ľudia, ktorí možno aj počujú, a sú aj ľudia, ktorí vôbec nepočujú. A pravdepodobne ani nikdy nebudú počuť. To tí, čo pošliapu po Božom slove, nebudú Boha nikdy počuť. Iba keď sa poriadne z toho obrátia. Pozri. Židom 13:18. Boh k nám hovorí cez jednu zložku nášho ducha, najčastejšie, a to je svedomie. Naozaj. V našom duchu, vo vnútri, je svedomie a cez toto k nám Boh hovorí najčastejšie. A svedomie budujeme cez Božie slovo. Keď budeš čítať Božie slovo, keď budeš počúvať Božie slovo, tvoje svedomie sa buduje. A Židom 13:18, ja budem čítať z jedného anglického prekladu, ktorý mám veľmi rád. Je to Amplified preklad. Naďalej sa za nás modlite, pretože sme presvedčení, že máme dobré, čisté svedomie. Že chceme kráčať poctivo a žiť šľachetný život, jednať čestne a v úplnej úprimnosti vo všetkých veciach. Je krásne. Vidíš, hej, je tu svedomie, a hovoríme tu o čistom svedomí, nezaťaženom svedomí a vidíme, že Pavol hovorí, aby sa vtedy tí kresťania modlili za neho, čiže keď sa modlíš za svojich vedúcich, napríklad môžeš takúto prosbu dávať, aby bolo čisté svedomie. Chceme kráčať poctivo, žiť šlachetný život. Jednať čestne a v úplnej úprimnosti vo všetkých veciach. V ktorých veciach? Vo všetkých veciach. Pozri, prvý list Korinským hovorí, že sú rôzne hlasy. Že existujú rôzne, a angličtina to tak hovorí, že sú rôzne hlasy vo svete, ale že nie všetky hlasy majú rovnakú vážnosť, rovnakú dôležitosť. Pocity sú hlasom tela. Pocity. A poviem ti, že dneska preto ľudia sú zmietaní ako vlny, keď zafúka vietor, ako osika. Viete, čo je osika? To je taký strom s takými maličkými, relatívne menšími listami. Keď fúka, tak to sa takto trasie. A je to... Ako, je to pekné pozerať na to, nie? Také upokojujúce, že u nás sa trasie a ja som v pohode. Pocity, priatelia, sú hlasom nášho človeka, tela, nášho, možno dokonca aj tej telesnosti. Častokrát tej telesnosti, ktorú má človek. Nášho starého tela, nášho starého ja. Pozri, pocity budú k tebe hovoriť a pritom vieš, že nejde o počuteľný hlas. Ale je to istým spôsobom nejaký hlas, ktorý v tebe rezonuje. Otvoríš tie správy. A čo si myslíš, na čo sú tie správy? Tie správy sú na to, aby hýbali tvojimi citmi. Ale keď otrasieš tie city preč a pôjdeš aspoň teda k tomu druhému stupňu, že dobré pocity dám preč a začnem uvažovať racionálne,
už si na tom trošku lepšie. Ale ja ľutujem ľudí, ktorí chodia pocitmi. A dneska to je okolo nás, ale že brutálne. Dajme si pozor na to. Povedz, nebudem chodiť pocitmi, budem chodiť vierou. Takže nejde o počuteľný hlas a predsa to k tebe hovorí. A ty musíš rozpoznať, čo to je, hej? Že čo to je? Čo to dokonca v tebe spôsobuje? Že aké pocity vyplavujú navrch? Dnes veľmi veľa totiž ľudí podľahlo tomuto hlasu. Má okolo nás je strašne veľa duševných ľudí. Duševných. Jednajú na základe svojich pocitov. Pozri sa, mysel má svoj hlas. Mysel má hlas. Hlas mysle je tvoje uvažovanie. Napríklad. U niekoho logickejšie, u niekoho menej. Možno. Ale aj tvoja mysel má svoj hlas. No, ale hlas ducha je svedomie. Otázka je, že čo to vlastne je svedomie? Svedomie je vedomie. Máš to tam, v tom slove. Vedomie. A pocit zodpovednosti za svoje činy z hľadiska mravných zásad. Z pohľadu Biblie je to pocit zodpovednosti pred Bohom. Nie tak, že ti povie niekto, nejaký tajtrlík, že buďte zodpovední. Zodpovední voči komu? Zodpovední čo? Takže svedomie. Svedomie, čo to je, hej? Hovorí sa napríklad, že niekto nemá svedomie. Počuli ste o takých ľuďoch? Či je to vôbec možné? Biblia to takto nepozná. Biblia to pozná trošku inak. Že sú ľudia so svedomím, ale majú ho biľagované. To je také staré slovo. Vypálené. Majú ho, ako keby si zobral nejakú žehličku a takto ho vyžehlil. Majú ho ohnuté. Rozumieš? Upravia si svedomie tak, ako je potrebné. Pozrime sa ďalej. Existuje, že čisté svedomie, ale takže keď sa hovorí, že niekto nemá svedomie, tak hovorí sa o tom, že to je človek bez citu, že to je bezcitný človek. To sa tak hovorí vo svete. Biblia hovorí, že svedomie je a že každý ho má. A potom je čisté svedomie a zase, hej, aj vo svete to poznáme, nie je takéto svedomie zaťažené nejakou vinou, necíti vinu. Hej. A ja si myslím proste, že toto by mal byť stav každého kresťana. A potom existuje nečisté svedomie, je to zlé svedomie. To sú ľudia, ktorí majú akoby pocity viny. A v tejto kategórii kresťania by nemali byť, hej, kresťania, no samozrejme, pokiaľ robíš dobre, hej. Ak robíš zle, je napísané, že tak sa boj. Svedomie, sú tam dve slova, s a vedomie. A to znamená, že spolu vedomie. Spolu vedomie. Pozrime sa na to, pretože o čo ide? Niekto v tebe prebýva, Svätý Duch. A on má čo povedať k veciam. Nie? Má čo povedať k veciam. Tu vo vnútri. Častokrát proste, keď hľadáme Božie vedenie, Božú múdrosť, v jednotlivých rozhodnutiach, pred ktorými napríklad stojíme, tak Boh nám hovorí a je to cez Svätého Ducha, Svätý Duch je v nás a spolu s naším duchom svedčí, je napísané. Hej? Pozrieme sa na to. Je napísané v Rímanom 8.16, že sám ten duch spolu svedčí s našim duchom. Vidíš tam to slovo spolu svedčí? To je svedomie. Toto je význam svedomia, pretože svedomie je to spolu vedomie. Že na veci nie si sám, že na tie rozhodnutia nie si sám.
slovo svedčiť a slovo svedomie majú rovnaký základ slova, pretože ide o to isté. Skutky 5. kapitola, tu je zaujímavý príbeh napísaný o Ananiášovi a jeho žene Zafíre. No, istý človek menom Ananiáš so Zafírou, svojou ženou, predal nejaký majetok a kradmo uňal z utržených peňazí aj s vedomím svojej ženy. A doniesol nejakú čiastku a položil k nohám apoštolov. A potom viete, ako to dopadlo, si môžete dočítať. Vidíme tu, že Ananiáš to neurobil sám. To bolo spoločné rozhodnutie so svojou ženou s vedomím svojej ženy. A častokrát proste vo svete, keď sa dejú neprávosti, tak častokrát tam nie je iba jeden človek, ale je to s vedomím nejakého jedného, ďalšieho, tretieho, piatého človeka. Z dohodnú. Tie najhoršie veci vznikajú vtedy, keď sa ľudia spoločne dohodnú na nejakých zlých veciach. Takže vidíš, to je podobný spôsob, ako funguje, keď potrebuješ vedieť, čo sa deje vo svete napríklad. Chceš od Pána odpovede. Boh tebe môže hovoriť cez tvojho ducha, spolu s tvojim duchom. Prečo? Presne. Prečo ľudia veria klamstvám? Poviem ti prečo, hej. Poprvé, počúvajú a uprednostňujú iný hlas. Je to tak, nie? Je jednoduché. Počúvajú emócie, počúvajú iný zdroj, ako je písmo, počúvajú iný hlas, ako apoštolské učenie, počúvajú korporátne médiá. Prečo korporátne? Vieš, aké sú to korporátne médiá? Sú médiá, ktoré vlastní nejaká korporácia. Ak si myslíš, že dneska tu máme informácie, ktoré k nám prichádzajú a že to sú informácie, za ktoré by si položil svoj krk, neviem, musíš nejak vytriezvieť. Si naivný. Počúvajú mainstream, hej, tie korporátne médiá, počúvajú názory ľudí, počúvajú dneska počúvajú vedcov. Lebo čo povie tajtrlík v bielom plášti, to musí byť pravda. Chápeš? Proste, keby som sa tu obliekol do bieleho plášťa, možno, že ešte viac by ma niektorí počúvali. Neviem. Ale asi to tak funguje nejako podvedome v tej psychike človeka. Ale nie tak u dospelého človeka, nie tak u zrelého, múdreho kresťana. Viete, aký je zrelý, múdry kresťan? To je taký kresťan, ktorý keď zafúka vetrik, sa neklepe ako osika a nejde z jednej strany na druhú stranu. Z jednej na druhú. Ale má jasnú mysel. Je stále ten istý. Prečo? Pretože v jeho mysli je Božie slovo. Amen? V jeho srdci a v jeho vnútri je Božie slovo. Po druhé, prečo ľudia veria klamstvám, je, že nemilujú pravdu. Hej? A po tretie, prečo ľudia veria klamstvám, je preto, že ak dostatočne nemilovali pravdu, tak Boh na nich poslal mocné pôsobenie bludu. Rozumieš, to je ten princíp. Ak veľmi človek odmieta pravdu, tak veľmi začne milovať klamstvo. A Biblia opisuje jeden princíp, že čo si vážiš, to príde k tebe, a čo si nevážiš, to odíde od teba.
Pozrime sa sem, hej. Čiže momentálne je tu obrovský problém a vieme, že v posledných dobách, a chcel by som o tom trošku hovoriť, v posledných dobách bude taký stav spoločnosti, kde bude pôsobenie blúdu. Čo je to blúd, hej? No blúd je klamstvo. Bude pôsobenie klamstva vo svete. Poviem vám, čo sa deje, hej, momentálne vo svete. Keď chodia ľudia kázať vonku na ulice, kazateľom na ulici, keď kážu evanjelium, hovoria stratenému svetu, aby sa dali na pokánie, aby sa vrátili k Bohu, aby začali nasledovať Pána, aby zachránili svoje životy, aspoň to. Keď už niekto nepočuje na to, že aby činili pokánie, tak aspoň budú počúvať na to, že môžeš mať odpustené svoje hriechy. Čo môže byť lepšie ako toto? Ale to je taký med, na toto pôjdu všetky muchy. Ale niektorí ľudia nie, hej. Idú po tej ulici a strhávajú pastorom, kazateľom Biblie z rúk. Hádžu ich po zemi, kopú do toho. V takomto svete sa momentálne nachádzame. To neznamená, že nemáme ísť kázať. To neznamená, že nemáme hovoriť evanjelium. Tieto protivenstvá sú a pravdepodobne budú ešte silnejšie. Ale to nás neodradí. Prečo by to malo? Že nájde sa niekto. Tento nepočúva. Dobre. Rob si, čo chceš. A pokiaľ možno, tak dôsledne. A pozeraj, kam ťa to privedie. Hej, je tu obrovský problém vo svete a to je nemilovanie pravdy. Budú veriť všetkému, len nie pravde. Nebudú skúmať pravdu. Písmo hovorí, že hľadajte pravdu. Že máme hľadať pravdu. Je vôbec to možné urobiť? Je vôbec možné nájsť pravdu? Je. A my sme ju našli. Pravdou je Ježiš Kristus. Vieme, že o Bohu je napísané, že Boh je Bohom pravdy. Vieme, že o Ježišovi Kristovi je napísané, že On je tou pravdou. Vieme, že Duch Svätý je Duch pravdy. Cenzúra napríklad, hej? Cenzúra je antikristovská agenda posledných dní. Pokus umlčať ľudí. Rozmýšľaj nad tým, prečo vôbec tu bolo to, že poďme zavrieť cirkvi. Prečo tu vôbec niekoho niečo také napadlo? Zavrieť cirkev. Hej? Pretože písmo hovorí, že cirkev je stĺpom. Je postaťou, je základom pravdy. Je stĺpom pravdy. Pretože v cirkvi sa hlása Božie slovo. Nie, není to tak proste, že teraz... Pozri, skúsim to takto povedať. Veľakrát som počul aj katolických kňazov, ako kážu. Dobre, aj amen môžem povedať na konci. Hej. Čiže v cirkvi znie Božia pravda. A zase není cirkev ako cirkev, lebo niektorej cirkvi není tá moc k tomu, aby tá pravda bola presadená v živote človeka. Aby došlo k vyhnaniu démonov napríklad. Lebo koľkokrát proste ľudia idú a vojdu do kostola a z toho kostola odídu rovnaký. Ale nie tak tu. Tu prídeš taký a potom odchádzaš úplne iný. Lepší. Premenený. Ľahší. O nejakých tých démonov. Dobre. Zakazovanie prístupu k informáciám. Samozrejme, že kvôli nášmu dobru. Prečo iné by to robili? A nezabudni, že kvôli tvojmu bezpečiu. Počúvaj, akože toľkokrát, čo sme počuli slovo bezpečie za posledné 2-3 roky, sme ešte v živote nepočuli. Ja
ja tomu neverím. Čo to je? Bezpečie máme v Pánovi. Tam je náš úkryt. Pod jeho, vieš, ako je napísané taký zaujímavá vec, že ako sliepočka, ktorá pod svoje krídla chce uchýliť svoje kuriatka. Tak takto to robí Pán. Som si napísal takúto vetu. Dobrá. Nie moja. Táto nie je moja. Ale počúvaj, že zakazovanie informácií chráni iba tých, ktorí ich zakazujú. Takže, vidíme aj dva takéto problémy kresťanov posledných dní. Poprvé, meranie dvojitým metrom. Jeden meter majú na jednu stranu, na jednu vec, a druhý meter zrazu majú na niečo iné. Slepá stranickosť. To je môj druhý bod. Slepá stranickosť. Vieš, nepoznáme do hĺbky veci, ale už dopredu mám názor. Vieš, rozumieš, to sú predsudky, to je súd vytvorený dopredu, ešte predtým, ako si veci preskúmal. To sú predsudky. Nemôžeme byť takýto, že nie. Nemôžeme byť slepo stranicky. Poďme sa pozrieť, ako to bude vyzerať v posledných časoch. V druhom liste Tesalonickým 2.9 až 11 je napísané o tom bezbožníkovi, ktorého príchod je podľa mocného pôsobenia satanovho so všetkou mocou a so znameniami a s lživými zázrakmi a s každým zvodom neprávosti medzi tými, ktorí hynú, pretože čo? Neprijali lásku k pravde. A tú lásku k pravde neprijali, aby mohli byť spasení. A z tohto dôvodu im Boh pošle mocné pôsobenie blúdu, aby uverili lži. Takže tu je taký verš, kde je po týchto troch veršoch je koncentrované slovo klamstvo, lož, blúd, zvod a tak ďalej. To je podstata diabla. To je podstata diabla, že povie ti napríklad, že nie je možné poznať pravdu. Hej? A to nie je také isté, že či to ovocie je až také zlé, ti povie. Povie ti, že to nie je celkom také isté. Zrelativizuje pravdu. Ale my vieme, že pravda je len jedna. Nemôže byť tisíc pravd. Pravda je objektívna. Názory sa môžu mýliť, názory sa môžu meniť, názory je potrebné komunikovať, diskusia musí prebiehať, ale zmysel diskusie je v tom, aby tá diskusia konvergovala, aby dospela k nejakej pravde. A samozrejme, že stále sú na stole rôzne otázky. Pozri, čo je dôležité, aby my sme nepodľahli tej informačnej kampani, ktorá sa vedie. To je jedno z ktorej strany. Potrebujeme byť pevne zakorenení v Božom slove. Poviem ti prečo, hej. Tu, Rimanom 9.1 hovorí, že hovorím pravdu v Kristovi. Ako si to mohol dovoliť povedať apoštol Pavol? Povedz mi, že hovorím pravdu. Ako si to vôbec mohol dovoliť povedať? Hovorím pravdu v Kristovi a ešte to zdôraznil, že neklamem. A dosvedčuje mi to moje svedomie v duchu svetom. Zase sme tam pri tom svedomí. Toto môžu povedať len ľudia s čistým svedomím. Len ľudia, ktorí nemajú vypálené svedomie. Že hovoria pravdu. Akí sú tí ľudia? Lebo jedna vec je pravda, ale druhá vec je pravdivosť. Druhá vec je pravdivosť. Keď tí Rimania, oni mali ten opasok. Bol taký mohutnejší opasok z kože. A boli tam také rôzne
rôzne úchytky, do ktorých si si vedel všeličo dať. Peniaze. Ale takisto to bol základ pre tú zbroj, ktorú mal. Bez opasku nebolo možné ísť vpred. To znamená, bez opasku pravdy, tam je napísané, že oblečte, dajte si celú výzbroj. A na prvom mieste úplne najpodstatnejšia vec je, že najprv si musíš nasadiť pás pravdivosti, pás pravdy. A ten pás držal napríklad meč. Hej? A ten pás, ten opasok pravdy takisto bol na to, aby keď chceli manévrovať, behať a tak ďalej, tak si zdvihli to svoje, tú svoju ako keby suknicu, alebo ako sa to dá nazvať, a zdvihli si to a zasunuli si to do toho, aby sa im dobre bežalo, aby neboli obmedzovaní. Čiže ak chceš, aby tvoj život išiel dopredu a aby si urobil nejaký pokrok a aby si aj víťazil nad diablom, tak potrebuješ mať opasok pravdy. Hej? Čiže jedna z vecí, na čo ten opasok pravdy bol, je na to, aby si postúpil dopredu. Vieš, že vojaci museli ísť vpred, nemôžeš zostať stáť. Takže ak chceš ísť vpred, potrebuješ opasok pravdy. Druhá vec je, že celú zbroj to podopieralo. Hej? Celú tú zbroj to podopieralo. Takže okolo nás je veľa neúprimnosti. Ľudia klamú, ľudia podvádzajú, ľudia podplácajú, ľudia sa vtierajú, ľudia lichotia kvôli osobnému zisku. Poviem ti, že títo ľudia nepočujú a ani nemôžu počuť Boha. Ja tomu neverím, že takýto človek vie počuť Boha. Nemyslím si. A pozri, ak chceš počuť Pána, chceš rozumieť veciam, ktoré sa dejú okolo teba, moja rada je, neklam a hovor pravdu. Nie? Miluj pravdu. A po druhé, počúvaj, čo Duch Svätý hovorí tvojmu duchu cez tvoje svedomie. Ak už máš teda pravdu vo svojich ústach, ak máš pravdivosť vo svojom srdci, tak môžeš pristúpiť k tomu kroku, až budeš počúvať, čo Duch Svätý hovorí tvojmu duchu cez tvoje svedomie. Ján 15:26 hovorí, že keď príde tešiteľ, ktorého Ježiš hovorí, že ktorého vám ja pošlem od Otca, toho ducha pravdy, ktorý vychádza od Otca, ten bude čo? Bude svedčiť o mne. Znovu tam vidíš spojitosť medzi pravdou, svedectvom a svedomím. Duch pravdy je duch, ktorý svedčí. Toto hovorí ten verš. A tu je potom otázka, ako rozpoznať hoaxy. Hej? Lebo poviem ti, že tie takzvané tí fact-checkery, neviem, ako je to po slovensky, neviem, či viete niekto. Tí, čo rozhodujú o tom, čo je fakt a čo nie je fakt. Čo si myslíš? Už viackrát bolo dokázané, že fact-checkery nemajú vždy pravdu. Samozrejme, že veľa vecí odhalia, ale niektoré veci proste musia prepisovať, prerábať. A to sme sa dostali do sveta, kde stojí nejaká skupina ľudí a samozrejme potom vieš vystupovať, že to ide k niekomu, kto ich platí. A oni povedia, že čo je pravda a čo nie. A ten pokus toho, že sa založí raz, kedy si to bolo len v jednom dystopickom románe, že bolo napísané, že ministerstvo pravdy. Že tam sa riešili všetky tie podstatné veci. Vymazávala sa história, menili sa určité veci.
ako vôbec môže existovať vôbec taký nápad, ale akože ten chlapík mal dobrý nápad, proste, že ministerstvo pravdy. Nejakých pár ľudí, ktorí budú rozhodovať o tom, čo pravda je a čo nie je. A jedného dňa sa rozhodnú, že Biblia pravda nie je. Hej. Ak poznáš, pozri sa, ako rozpoznať hoaxy, ak poznáš pravdu, ľahko rozpoznáš falzifikát, ak poznáš originál. Máš ako s tými peniazmi. Jedného odborníka na falzifikáty sa pýtali, že počúvaj, že ako ty poznáš vôbec, že ktorá bankovka je falošná a ktorá nie? Že ako, je, ako to robíš? To, všetky tie falošné? Že nie, ja viem, ako vypadá originál. Viem, čo je pravda a všetko ostatné, čo stojí voči tejto pravde, je lož. Preto sa potrebujeme sýtiť pravdou. Čiže klamstvo spoznáš tak, že protirečí pravde. V Jánovi 16. kapitole je napísané, že keď príde on, ten duch pravdy, uvedie vás do každej pravdy. Potrebujeme Svätého Ducha. Čo urobí? Uvedie nás do každej pravdy. Do každej pravdy. Možno ešte dneska nie si v každej pravde. A to nie som ani ja, a to nie je nikto. Ale potrebuješ pravdu, potrebuješ ju hľadať. Pozri sa, ja... Tie médiá, hej... Ako... Dobre urobíš, keď nebudeš všetko čítať ako taký kombajn. Všetko zožereš. S navijákom všetko to zhlceš. Podľa mňa dobre spravíš, keď to neurobíš. Lebo rozmýšľam, hej. A samozrejme, ale je možné poznať pravdu. Takže síťme sa pravdou, hľadajme pravdu, milujme pravdu, hovorme pravdu. Lebo podľa mňa dôležité to je. Potrebuješ si ctiť tohto ducha. Duch pravdy. Keď niekto povie, že modlitba v jazykoch, keď toto niekto povie, necti si Svätého Ducha. Tí ľudia, čo si robili srandu z toho, ako sa manželka Peťa Čužíková modlila do mikrofónu. Je mi ich ľúto. Ešte je tu obdobie milosti, ale pokiaľ neurobia pokánie, nechcel by som byť v ich koži. Klamstvo je zvod. A je hlavne fenomén posledných dní, konca obdobia milosti. A na základe toho vieme, že sa približuje duch Antikrista do tohto sveta. Na základe toho vieme. Čo hovorí Pavol Timoteovi? Hovorí, že... To je 1. Timoteovi 4.1, že duch svätý hovorí výslovne, že v neskorších časoch, to znamená posledných časoch, odstúpia niektorí od viery, ktorí budú počúvať bludných duchov a učenia démonov. Prečo sa ľudia uchylujú ku klamstvu? Sú dve veci. Prečo? Jednak zo strachu a potom z pýchy. Strach kvôli tomu, klamu, lebo sa boja. Hej. To môžeme vidieť u detí napríklad. Keď sa dieťa bojí napríklad, tak môže mať tendenciu, že klame. A potom tú druhú vec je pýcha. To môžeme vidieť u dospelých viacej. Prečo? Pretože ľudia sa chcú ukazovať v lepšom svetle, ako naozaj sú. Pretvárka, predstieranie. Chcú ukázať ľuďom, čo naozaj sú, čo naozaj majú, aj keď to nemajú. A prečo? Lebo pýcha chce zaujať. Pozri, treba si dať pozor na ukazovanie sa pred ľuďmi. To je jedno kde. Ježiš napríklad hovorí, že na modlitbách netreba sa... Nejdeš na modlitby preto, aby si sa tam ukazoval. Hej. Ako sa ty vieš modliť fantasticky.
Ideš sa modliť preto, aby z tvojho srdca vyšla nejaká reč k Pánovi. Aby ťa vypočul. Netrúb pred sebou, hovorí Pán, keď nesieš almužnu. U nás to nie je, že by si to všetkým ukazoval, že pozri koľko. Ale v tichosti nikto to nepotrebuje vedieť, stačí, keď to vie Pán. Dlhé modlitby, napríklad. On sa pomodlil minútu, ja sa pomodlím dve. On sa pomodlil dve, ja sa pomodlím tri. A tak ďalej. Čo? Nie? Na modlitby sa nejdeme ukazovať. Na modlitby sa ideme modliť. Hej? Ján 18. kapitola. Kto dokáže počuť Boha? Je moja otázka. Kto dokáže počuť Boha? Počúvaj túto vec, toto je mimoriadne dôležitá vec. 18. kapitola, 37. verš, otvorme si. Ježiš stojí pred Pilátom. A Pilát mu dáva otázku. Pilát mu hovorí, tak predsa si kráľ? Ježiš odpovedal, sám hovoríš, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Zase tu vidíme svedectvo a pravdu. Aby som vydal svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, počuje môj hlas. Povedzme to spolu. Každý, kto je z pravdy, počuje Ježišov hlas. Niektorí ľudia sa pýtajú, prečo nepočujú od Boha. A v tomto verši sa nachádza odpoveď na ich zložitú otázku. Jednoduchá odpoveď na tak brutálne zložitú otázku. Poviem to z prekladu Amplified. Pilát mu povedal, tak ty si král. Pozri, ukrižovanie Ježiša Krista je, môžeš to zobrať aj ako vyučovanie o posledných dní, o posledných časoch. Keď Ježiš hovoril o ukrižovaní, tak hovoril, že sa približuje hodina. Že sa približuje určitá hodina. A keď sa hovorí na niektorých iných miestach, že sa približuje tá hodina, tak sa hovorí o posledných časoch. To sú tie časy, cez ktoré tu nechceme byť. Ja si nemyslím, že Pilát sa ho opýtal úprimnú otázku. Pilát sa ho opýtal sarkasticky, sarkastickú, škaredú otázku. Tak ty si král. Hej. Tak ty si král. Ježiš mu odpovedal. Ty to hovoríš. Hovoríš správne. Pretože som král. Určite som král. To je, prečo som sa narodil a kvôli tomuto som prišiel na svet. Aby som niesol svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, kto je priateľom pravdy, kto patrí pravde, počuje a počúva môj hlas. Chápeš? Chceš počuť Boží hlas? To je veľmi jednoduché. Buď človekom pravdy. Miluj Pána, miluj spravodlivosť, miluj pravdu. Pancier spravodlivosti, o tom možno niekedy. Zase. Pretože dneska tá pokrivená spravodlivosť, o ktorej sa dneska strašne hovorí, ani nie o tej spravodlivosti, oni nevedia, čo to je spravodlivosť. Skôr hovoria o takej tej skazenej rovnosti. Rovnosť. Myslia si, že to je spravodlivosť, ale to nie je. V každom prípade Pánov hlas počuje ten, ktorý je z pravdy. V 1. Jána 4.6 sa píše, my sme z Boha a kto pozná Boha, čuje nás. Kto nie je z Boha, nečuje nás. Hovorí to apoštol Ján. Hej?
A odtiaľ poznáme ducha pravdy a ducha blúdu. V tomto verši nejde o človeka. Jan tam nehovorí, že kto počúva mňa. Hej? Kto počúva mňa. Hej, že mňa počúvajte. Nie, tu nejde o to. Tu ide, že kto počúva nás. Hovorí o apoštolskom učení. Jeden z dôvodov, prečo potrebuješ prejsť základmi napríklad. Keď prejdeš cez základy, aj o posledných časoch tam je, sú tam kapitoly o posledných časoch, tak budeš vedieť, čo sa deje dneska. Fascinujúca doba. Neskutočné. Kedysi tí ľudia, čo sa zaoberali biblickým proroctvom, si hovorili, že kde tu, sem tam sa niečo vyskytlo a už boli takí šťastní. Ale teraz otvoríš správy a zistíš, že teraz sa to všetko brutálne hýbe. K jednému cieľu, k jednému smeru. Potrebuješ poznať učenie apoštolov, potrebuješ poznať nový zákon. Hej. Čisté svedomie je veľmi dôležité na to, aby si počul Božie slovo, počul Boha. Moje dieťatka, nemilujeme slovom ani jazykom, ale skutkom a pravdou. A potom poznáme, že sme z pravdy a upokojíme pred ním svoje srdcia. Keď si z pravdy, dokážeš upokojiť svoje srdce. Ja videl som takých ľudí, proste, čo to boli notorickí klamári. Kamoško, oni nemali pokoj. Vôbec. Nepamätali si, čo povedali pred 2 hodinami. A to musí byť veľký stres. Jo. Kto by si to všetko pamätal, nie? Čo všetko natárali. Takže môžeme sa upokojiť svoje srdcia, že keď nás obvinuje naše srdce, že Boh je väčší, ako je naše srdce a vie všetko. Milovaní, keď nás neobvinuje naše srdce, máme smelú dôveru k Bohu a všetko, čokoľvek prosíme, berieme od Neho, lebo zachovávame Jeho prikázania a činíme to, čo je ľúbe pred Ním. Nádhera. To je nádhera. Ešte jednu vec, čo som si zabudol napísať, je, potrebujeme pomazanie. Ján hovorí, myslím, že je to Ján, že máme pomazanie, ktoré nás učí všetko. Nepotrebujeme nikoho. To nie je o tom, Ján nehovorí o tom, aby si, že nepotrebuješ cirkev, hej? Ale že keď máš to pomazanie, ktoré je od Boha, to ťa vyučí všetkému. Preto je dôležité ctiť Svätého Ducha, ctiť Jeho pomazanie, pretože to je Jeho vec. A On nás naučí, On nás uvedie do všetkej pravdy. Čo spôsobí pravda, priatelia? Pravda spôsobí, že budeš skutočne slobodný. Ján 8. kapitola, čo je napísané? Poznáte pravdu, pravda vás vyslobodí. Ak pravda oslobodzuje, čo robí klamstvo? Klamstvo zaslepuje a klamstvo povezuje. Pravda osvetľuje a pravda vyslobodzuje. Amen.